že vchádzame na Luník 9. Pocity sú v pohode, keď tu je autobus, tak je v pohode. Uvidíme. Tehotné 13-ky. Uvidíme. Čo to povie? Som tu prvýkrát. Tu žijem 10 rokov v Košiciach, ale toto stojí za to. Ja to chcelo trošku odvahy. Ale zatiaľ celkom v pohode, aj okna majú dokonca. Aká budova parádna pred nami. Caterpillar rozobratý, to je tiež u mene. No takže ešte má onú, tú bridlicu, vieš. Jo, tak toto je už kovbojka, ty kus. Tak toto je, to je aká kovbojka. Kosovo, ty vole. Tu nikto nežije, podľa mňa tam vidno. Plné ľudí. No asi nie, nechce to nie. Tu asi. Tady má satelit. Protože na to natáča, kam si pozeráš? Ja sa randa. Čo sme chytili? No taký kamienok. Uha. Čo to zachytilo, ty vole? No je to... Ale nie je to ešte taká koubojka. Asi cez deň. To koubojka, že tam to bolo úplne ohrené. No tak ako je to brutál, ale ja si myslím, že cez deň by som tu nešiel. Toto je koubojka, čo ti mám ísť? Tu máme šrácov. A ty čo natáčaš? Ja čo mám natáčať? Tak tam, aj tam sú veci. Pozri, ako tu majú základnú školu, to natočím. Z európskych fondov, áno. Zotujeme. A hlavne, že na Kutkáve máme také školy, že ani nemáme. Toto je také pekné sídlisko, keby to všetko nie? Ja hovorím. Že to nie je až taká katastrofa, ty kokos, že... No, táto cigánku musím dať. To som nestihol, ale... To bola širšia ako vyššia. No a v pohode prežili. No, úplne v pohode. Som čakal o dosť väčšiu koubojku.